Čaute ľudia, dnešné video sa volá moje meno je SyntaxS a dneska to bude také video s mojou sestrou. Sestra má troly, takže môžeme ísť na to. Lejka! No tak ideš do vrty, no poď. Počkaj, ale toto je Blanka. Čo? Nie, to je Bránka. Tu je Blanka. Chceš byť aj ty na videu? Nie, nejdeme na videu. Čo? Nejdeme na videu. Nechceš? Tak si tam postav, tam ťa nebude vidieť. Tam to chytím. Nie, však tu to chytaj. Tam ťa nebude vidieť. Tam. Dobre. Ja som zlá dievča. Nasmej sa mi. Ježiš. No čo ma trolíš? Ja som zlá dievča. No poď do bránky ešte. Nie. A môžeš mi stále toto. Z toho nepí. Musaj to zapiť. Čo? Ja ti neviem dať bod trole, ale... Ale ja som silná baba. Really? Konečne! Ty chlapík. Ty ma poznáš? Nie. Jak to volá? Au. Jo. Nebolelo. Teraz sa nemôže, keď sa toto... Takže čo ľudia, toto je koniec videa, čaute.